Septorióza a hrdza môžu mať na pšenicu devastačné účinky. Ešte horšie je to, že ich odolnosť voči dostupným riešeniam rastie. Navyše, v dôsledku legislatívnych a iných zmien je na trhu čoraz menej prípravkov na ochranu rastlín. Teraz však máme nový prípravok na reguláciu chorôb a udržanie úrody. Gretek, inteligentný triazol od spoločnosti Syngenta. Tvorí ho difenokonazol, známa účinná látka, ktorá sa na celom svete bežne používa pri pestovaní mnohých plodín. Difenokonazol má špecifický spôsob účinku. Všetko začína v bunke patogénnej huby ergosterol. Hlavný sterol vo väčšine bunkových membrán húb je nevyhnutný pre štruktúru a funkciu membrán. Difenokonazol je inhibítor demetylácie, ktorý blokuje syntézu ergosterolu v bunkových membránach. Tieto inhibítory pôsobia najmä počas aktívneho rastu hýv. Zablokovanie rastu týchto hýv zastaví fázu infekcie hubou. Výsledkom je poškodenie bunkových membrán. Nastáva únik vnútrobunkových katiónov a proteínov a membrána sa rozpadá. Gretek prináša pestovateľom pšenice niekoľko výhod. Jednou z nich je rýchla absorpcia nezávislá od teploty a vlhkosti. Vysoká odolnosť voči zmytiu dažďom už po 1 až 2 hodinách po aplikácii. Vďaka rýchlej distribúcii do všetkých vrstiev pôsobí Gretek znútra a chráni obe strany povrchu listov pred napadnutím chorobami. Gretek sa počas rastu naďalej rozširuje naprieč rastlinou, čo zaručuje dlhodobú kontrolu chorôb. A keďže sa metabolické dráhy, na ktoré pôsobí, líšia od iných produktov, Gretek je vynikajúcim produktom pre antirezistentnú stratégiu. Okrem toho je účinný proti sekundárnym chorobám klasu. Gretek s difenokonazolom – nové riešenie, ktoré pomáha pestovateľom pšenice zachovať úrodový potenciál.